mojom týme. Ďakujem. Inak nám sa podarilo získať také zaujímavosti, lebo... Čo pre Boha? Vy pretekári, vás pri tých pretekoch niekedy nie je úplne vidno, ale občas z toho vznikne nejaký záznam. Máme, ty sa na mňa teraz tak pozeraš, že ukáž? Čo povie? Máme tvoju fotku. No ukáž, ukáž. Že ako pretekáš? Toto je Miška Dorčíková. Ako pretekám. Miška, no, ako pretekárka. Tak nepreteká. No, nepreteká, ale... Ale čo si tam preteká z tej fotografie? Nie má helmu. A aby ste si nemysleli, my máme aj akože Mírakovú obku na fotke. Ale, máme aj Míra. Toto sa mi páči. No, sa zapol. Šéf toho týmu. Dobre, dobre. Sa zapol. Chcete Janka? No ukáž, Janko, ty sa ukáž. Veľmi svedomitý. Áno, áno, ale to je taký ten zodpovedný prístup. Ja som veľmi zvedavý, lebo som nevidel dopredu, že ako vyzerá na fotke Dano. A je tam Dano? Je, určite máme aj Dana. Ale áno. Žiadna sranda, čo? Zrazu. No ale aby ste nemali pocit, že len pretekárov chceme vidieť na obrázkoch. Máme aj váš tým, samozrejme, junior. Ukáž sa. Čo sa smeješ? Čo? Ale ktorý som? Čo to je junior? A ktorý z tých troch je junior? Ježiš. Junior. Bielý roláčik, nádherný, čože? Dobre. No, ale áno. No a máme, Miňo, aj tvoju fotku a s tou učnicou, ktorú si prijímal. A pozri. A kto je ten pán vedľa? Ten naľavo je kto? Ten naľavo, to je jeden pán. To je super. Ináč to si ani nepamätám toto. Mňa niekedy bol niekto povedal, že sme sa setli v rádiu s vtedejším prezidentom. To tvrdí každý, že sa nepozná s tými politikmi. No jasné. Však teba prijímal prezident. Ty si vlastne... Počkajte, ale vidíte aj na tej fotke, čo ja, že vidíte dvoch úsmevavých pánov a jednu slečnu, ktorá práve zbadala niečo. No mňa vypustili zo škáry práve. Čo ešte v živote nevidela? Že niečo tak fotoaparát. Vidí, 3 minúty potom, čo ho chcel niekto poboskať. Fotil Filip, ale nahý. No, počkaj, počkaj, ale máme aj Filipa na fotke. Jasné, že máme aj Filipa. No. No. Dobre. To snad nie je pravda. Horšia tam nebola. To je, to použijem tvoj obľúbený výraz, máš tam takú nabláznenú ofinu. Áno, áno. Aj tie zuby nejak tak. A veď, ale ty si bol, to je všetko? Áno, tým končíme. A veď, aj ty si bol súčasťou rádia, ty nemáš nejakú svoju fotku? Tak nepatrali sme po tých fotkách. Ale určite tam bude tvoja fotka niekde. Pátrali sme. Pátrali sme? Tu si. Ale, aha. Ty sa vôbec nemeníš. Neviem, čo ste v tom rádiu robili, ale Adela má veľmi podobný výraz, ako ty, Martin. Či vás tam náhodou na to netrápili? Zdá sa, že jedine som sa tešil ja. A to je presne, že tam bol jeden Miňo a prišiel druhý Miňo a vznikol junior. A bol jeden Martin, prišiel druhý Martin. A vznikol Pico. A vznikol Pico, lebo už nemohol byť druhý Martin. No krásne spomienky.